Gymnázium Vavrinca Benedikta Nedožerského patrí medzi vzdelávacie inštitúcie, ktoré si už dlhodobo držia kredit úspešnosti a kvality výsledkov. Nie len v rámci Slovenska, ale i v rámci bývalého Československa. Štatistiky hovoria až o 90% umiestnení jeho žiakov na vysokých školách. Nezamestnanosť absolventov tejto školy je na úrovni 3%. Počtom takmer 1000 žiakov je spomedzi všetkých gymnázií v kraji najväčším. Na prvých priečkach sa drží i v rôznych súťažiach. Ťažko hovoriť o konkrétnych menách. Samozrejme, mohla by som nejaké spomenúť, mohla by som povedať o tom, že v chémii sme absolútna slovenská špička, rovnako v španielčine. To je veľmi zaujímavé, že z 25 ročníkov sme mali 23 víťazov v španielskom jazyku na olympiáde. Darí sa nám v informatike, v matematike, teda v prírodných vedách, ale aj spoločenských, lebo máme aj víťaza celoslovenskej dejepisnej olympiády, aj olympiády ľudských práv. Úspechy žiakov sú vizitkou ich pedagógov. Na nich mala škola po celú svoju existenciu šťastie. Mnohí tu učili celý svoj profesný život. Ja si nemôžem spomínať, že by som mala na škole smutné chvíle, pretože som mala vždy veľmi dobré triedy. Ale pretože, ako hovorili vždy študenti, že som prísna, ja som sa snažila, aby žiaci skutočne sa učili a dnes je to všetko zúročené. Moji študenti sú veľmi dobre sa umiestnili, majú dobré pracovné postavenie, majú vysokoškolské vzdelanie vždy. A dôležité je, že vždy, keď ich stretnem, kývajú mi, zdravia mi. Môj syn hovorí, mami, s tebou sa nedá ísť po ulici, lebo ty v jednom kuse zdravíš niekoho, lebo mňa teda zdravia. Za dlhoročné pôsobenie v službách školy alebo za mimoriadne výsledky svojich zverencov v celoštátnych i medzinárodných súťažiach udelil súčasným i bývalým učiteľom, ale i zamestnancom gymnázia predseda TSK Jaroslav Baška ďakovné listy. Znamená to, že si niekto všimol prácu, to je poprvé, ale hlavne to, že sme robili celý život vlastne to, čo sme chceli robiť, rozdávali deťom, dajme tomu, že múdrosť alebo skúsenosti. Bolo to ocenenie celoživotnej našej práce a radosti, že sme to mohli robiť toľké roky. Pre mňa osobne celých 40 rokov na jednom pracovisku. Osobitne župan poďakoval za dlhoročnú aktívnu pedagogickú a riadiacu prácu súčasnej riaditeľke Eleonore Porubcovej. Na riaditeľskej stoličke je v poradí 18., ale prvá z radou absolventov školy. Chcem poďakovať všetkým tým, ktorí či už súčasným pedagogom, súčasnému vedeniu, ale aj tým predchádzajúcim pedagogom, že naozaj tú latku tej výučby tých študentov naozaj položili mi veľmi vysoko. A ja si to naozaj vážim. Pri príležitosti výročia dostalo gymnázium aj darček. Ku schváleným 100 000 eurám z ministerstva školstva na rekonštrukciu budovy pridal kraj 26 000 zo svojho rozpočtu. A plus teda sme sa rozhodli, že tento rok tu postavíme aj multifunkčné ihrisko tomuto gymnáziu. Škola robí dobré meno nielen samosprávnemu kraju, ktorý je jej zriaďovateľom, ale i Prievidzi. Jej primátorka svojho času tiež patrila medzi gymnazistov. Čím som staršia, tak viac si spomínam na svojich pedagogov a na učiteľov, ktorí nám odovzdali veľmi veľa. Možno v tom období sme si to tak neuvedomovali, čo všetko nám hovoria, čo všetko nám odovzdávajú, ale čím je človek starší, tak toto si uvedomuje zreteľnejšie. A musím povedať, a myslím, že aj za mnohých iných študentov, že som im veľmi vďačná za to všetko, čo nás naučili. Nepotrvá dlho a gymnázium prekročí hranicu prvej stovky. Odídu ďalší maturanti, prídu noví prváci, pribudnú úspechy. Gymnázium nesie meno Vavrinca Benedikta Nedožerského, ktorý sa tiež svojho času presadil. Myslíte si, že keby sa pozeral z neba na tých 95 rokov z toho gymnázia, že by bol hrdý? Ja verím tomu teda, že sa aj pozerá a myslím si, že hrdý by bol určite, lebo tak, ako on bol absolútnym priekopníkom vo vede, pretože jeho prvé dve české gramatiky, ktoré vydal ako profesor Karlovej univerzity, svedčia o tom, že z tohto prostredia pochádzajú veľmi múdri a talentovaní ľudia a myslím si, že ak nás vidí, tak sa iste teší.